Keď si predstavíte a, plný kruh, kruh ako taký, za mňa je symbolom plnosti. Hej, to je symbol toho, že ten kruh je úplný, je uzavretý, proste nič tam nechýba, je tam všetko. Keby sme z toho kruhu zobrali trojuholník, ako keď máte pizzu a teraz zoberiete jeden trojuholník preč a vznikne tam nejaká chýbajúca časť. Hej. A teraz je to metafora k tomu nášmu prežitku. Niekedy máme prežitok tej plnosti, úplnosti a niekedy máme ten pocit, že nám niečo chýba. A je prirodzené, že my ten pocit toho, že nám niečo chýba, je prirodzené, neviem, či prirodzené, ale normálne, že ten pocit, že nám niečo chýba, chceme niečím zaplniť. Čiže jednak máme potrebu si ho odôvodniť. No jasné, že mám pocit, že mi niečo chýba, lebo zarábam iba toľko a toľko. Alebo mám málo času, hej, lebo mám toľko povinností. Alebo jasné, že mi niečo chýba, lebo nemám partnera, ktorý by ma miloval. Jasné, že mi niečo chýba, lebo nemôžem mať deti. Jasné, že mi niečo chýba, to je jedno. Proste nájdeme si odôvodnenie toho, prečo máme pocit, že nám niečo chýba. A to odôvodnenie spôsobí to, že ten pocit nedostatku sa nám zdá byť ešte reálnejší a ešte skutočnejší. A potom hľadáme spôsob, ako ten nedostatok zaplniť, ako sa dostať naspäť do toho stavu, toho plného kruhu. A to je tá čierna diera, vlastne do ktorej môžeme hodiť čokoľvek a aj tak sa nič dlhodobo nestane. Čiže či tam hodíme peniaze, či tam hodíme úspech, či tam hodíme vzťah, tak tým, že ten nedostatok není odrazom reality, ale ten pocit je odrazom môjho myslenia, tak je úplne jedno, koľko vecí mám a ako vyzerá môj život. Pretože moje myslenie mi stále vytvára pocit nedostatku. Pretože náš prežitok zo 100%, 100% vzniká myšlienkou, ktorej my uveríme, ktorá sa nám javí byť ako realita. Aj to, že teraz s niečím súhlasíte, je realita vytvorená vašou myšlienkou, ktoré ste uverili. To, že s niečím nesúhlasíte, je realita vytvorená vašou myšlienkou v tento moment. Ale všimnite si, že čo sa stane, keď dáte obidve tieto dve veci preč.